študentky, milí študenti, milé kolegyne a milí kolegovia. Pozdravujem vás a zároveň vítam v novom akademickom roku 2021-2022, ktorý sa začína v pondelok 20. septembra. Jeho súčasťou sú, podobne ako vlani, jasne definované opatrenia proti šíreniu ochorenia COVID-19, zverejňované a priebežne aktualizované ako v univerzitných, tak aj fakultných informačných systémoch. Preto vás prosím, aby ste ich pravidelne sledovali. Zvlášť vítam študentov a študentky nastupujúcich do prvých ročníkov, ale samozrejme aj tých starších, ktorí v minulom akademickom roku nemali veľa príležitosti stretávať sa osobne v priestoroch našej fakulty a univerzity na výučbe alebo pri iných aj mimoškolských príležitostiach. Zároveň vítam aj nových kolegov a kolegyne v radoch tvorivých a nepedagogických zamestnancov, ktorí k nám prichádzajú po organizačných a personálnych zmenách súvisiacich s prijatím nového organizačného poriadku na našej fakulte. V príprave nového akademického roka sa usilujeme o vytváranie optimálnych podmienok pre očakávanú kvalitnú tvorivú činnosť pri maximálnej ochrane verejného zdravia, zdravia a bezpečnosti nás všetkých. Vás, študentov a študentiek, vás, tvorivých i nepedagogických zamestnancov a zamestnanky. Aktuálna situácia nám dovoluje začať nový akademický rok po dlhom období distančného vzdelávania opäť v prezenčnej forme, poskytujúcej nenahraditeľné skúsenosti a zážitky z dynamiky osobných stretnutí priamo vo výučbových a oddychových zónach našej fakulty a ostatných verejne dostupných priestorov univerzity. K novému akademickému roku preto pristupujem optimistickejšie a s väčšou nádejou. Záleží však len na nás, ako bude vyzerať. Na našej zodpovednosti a osobnom prístupe. Verím, že ste starostlivo zvážili možnosť včasného zaočkovania proti ochoreniu COVID-19. So zámerom prehľadného dohľadávania v prípade epidemiologického šetrenia vás prosím o vyplnenie oznámenia o výnimke z karantény. 30 sekúnd vášho času pomôže zachovať bezpečné prostredie pre našu prácu a vaše prezenčné štúdium čo najdlhšie. Do dotazníka sa dokážete prihlásiť vašimi prihlasovacími údajmi, kedykoľvek ho môžete aktualizovať a stiahnuť. Máte ho vo svojich mailových schránkach a link naň je dostupný aj v oznamoch na webe fakulty. Do nového akademického roka vstupujeme s uplatňovaním protokolu OTP, preto vás všetkých prosím o trpezlivosť, toleranciu a súčinnosť pri kontrolách na vstupe do hlavnej budovy a pri vstupe do budovy dekanátu. Oba vstupy sú vybavené technickým snímacím zariadením a personálom kontrolujúcim splnenie podmienok protokolu OTP. Keďže si to vyžaduje samozrejme určitý čas, prosím vás, aby ste na pracovisko a na výučbu prichádzali s dostatočným časovým predstihom. Do budov našej fakulty môžu vstúpiť v tomto protokole len výlučne osoby, ktoré sú plne očkované, testované alebo sú po prekonaní ochorenia COVID-19. Explicitne formulované pravidlá tohto režimu nájdete na web stránke našej fakulty. Bočné vchody do budovy učebňových blokov budú uzatvorené. Výťahy nebudú spustené na bežné používanie. Opodstatnené požiadavky ich použitia je potrebné riešiť individuálne v komunikácii s tajomničkou fakulty, doktorkou Strakovou. Tá je zároveň kontaktnou osobou tzv. Krízového štábu pedagogickej fakulty pre COVID agendu. Intenzívne riešime aj technické podmienky, vybavenie učební potrebnými technickými prostriedkami pre zabezpečenie prístupu na výučbu prostredníctvom online pripojenia tým študentom a študentkám, ktorí neprejdú protokolom OTP. Uvedomujeme si,
že z časového hľadiska to nebude ani jednoduché, ani rýchle riešenie, preto je potrebné, aby dotknutí študenti a študentky aktívne komunikovali s jednotlivými vyučujúcimi, sledovali aktuálne informácie v kurzoch predmetov v Moodle a predišli tak vzniku situácií, ktoré by vám, milé študentky a milí študenti, mohli skomplikovať plnenie podmienok absolvovania predmetov. Mrzí nás zároveň, že mnohí z vás, ktorí využívate ubytovacie služby nášho študentského domova v areáli, sa doň reálne môžete nasťahovať až 1. októbra tohto roku. Študentský domov je totiž počas septembra karanténnym centrom našej univerzity. Verím opäť, že v komunikácii s vyučujúcimi konkrétnych predmetov v príslušných študijných programoch nájdete porozumenie a optimálne proštudentsky orientované nástroje pre vysporiadanie sa aj s touto prekážkou. Vo vzťahu k externému a dennému štúdiu prijímame operatívne riešenia a včas ich prostredníctvom jednotlivých vyučujúcich komunikujeme priamo vám, mailom a zároveň cez aktívne kurzy univerzitnej platforme Moodle. Všetky informácie o platných opatreniach upravujúcich pohyb osôb v priestoroch fakulty sú na stránkach našej univerzity, fakulty, v našich informačných systémoch a priebežne ich vždy v súlade s vývojom situácie budeme aktualizovať. Odporúčame preto ich pravidelné sledovanie. Fakulta však nežije len covidom. Dúfam, že ste si cez leto oddychli, zrelaxovali, načerpali nové sily aj s prírodným vitamínom B, ukončili úspešne všetky skúšky, aby ste mohli pokračovať v ďalšom štúdiu. Prežívame samozrejme aj svoje radosti, ktoré nesúvisia priamo so vzdelávaním či vedecko-publikačnými aktivitami. Tešia nás aj úspešné mimoškolské aktivity súvisiace s dobrovoľníckou prácou našich študentov a študentiek, ale aj zamestnancov a zamestnankýň, a to nie len v období covidu. Máme pre vás pripravených aj niekoľko noviniek. Pripravili sme nové adaptačné nástroje, upravujúce podmienky a spôsob poskytovania podpory v rôznych formách na úspešné napredovanie vo vašom štúdiu a posilňovanie zmyslu pre autonómiu, samostatnosť, angažovanosť a vnútornú motiváciu neustále sa zdokonaľovať. Poskytované poradenstvo a podpora sú založené na vzájomnom rešpekte, úcte a reagujú na rozmanité potreby a záujmy študentstva našej fakulty. Pre tých ambicióznejších je určená ďalšia novinka. Možnosť uchádzať sa o pozície študentských vedeckých pomocných síl, prostredníctvom ktorých sú kmeňoví študenti a študentky našej fakulty 1. a 2. stupňa vysokoškolského štúdia zapájaní do tvorivej činnosti účasťou na riešení vedecko-výskumných projektov, kde výstupom môže byť aj tvorba a publikovanie vedecko-výskumných diel. Máme úspešne za sebou aj prvý online orientačný deň pre študentov a študentky prvých ročníkov štúdia na našej fakulte, ktorý sa stretol s veľmi dobrým ohlasom. Veríme, že bol prínosným štartérom pre vysokoškolské štúdium. Zároveň spúšťame dlho očakávaný predaj fakultného oblečenia s našou značkou. V ponuke je napríklad aj takéto tričko a aj iné druhy oblečenia. Tešíme sa samozrejme na vaše podnety, ktorými našu ponuku do budúcnosti rozšírime. Bližšie informácie nájdete aj na našej stránke a fakultných sociálnych sieťach. Vážení kolegovia a kolegyne v radoch tvorivých zamestnancov. Akademický rok 2021-2022 bude, okrem pedagogickej činnosti, náročným rokom zosúlaďovania našich študijných programov so štandardami Slovenskej akreditačnej agentúry pre vysoké školstvo. Bude si to vyžadovať našu trpezlivosť, vytrvalosť, vysokú mieru zodpovednosti, proaktívneho prístupu, osobnej angažovanosti, ochoty prijímať nové úlohy
otvorenej slušnej komunikácie, vzájomnej spolupráce, podpory a porozumenia. Zároveň sa prihováram aj vám, nepedagogickým zamestnancom a zamestnankyňam, zodpovedne a dôsledne zabezpečujúcim všetky servisné činnosti tak, aby ste prispeli k vytváraniu optimálnych podmienok pre našu spoločnú prácu a štúdium nášho študentstva. Za to vám patrí naše ďakujem. Na záver dovolte vysloviť tieto myšlienky. Dôverujem rozvahe, ľudskosti, úprimnému záujmu, nadhľadu a múdrosti nás všetkých. Pevne verím, že spoločnými silami dokážeme náročné výzvy nového akademického roka 2021-2022 zvládnuť v dobrom zdraví a s očakávanými výsledkami. Nuž, dovidenia v pondelok a úspešný štart nám všetkým.